Oco? Bracho, bracho. No decka, tak čo, máte? Tak dreva to moc nie je, ale máme niečo lepšie. A co? Kousek od nás sa utávořili barani. Ale iba. Berme ho ale potichu. Stalo farárovi? Nevieš, farára, kutály. Bože, tu sa nedá spať. Čo to je za strašné zvuky? Mišo je škvrka v bruchu. Zase sa prejedol. Lebo je zase hladný. Už prestaň. Au, čo je? Škvrka ti v bruchu. Ale ja za to nemôžem. Mohli by ste už konečne spať? Kde máme súd? Nám zmizol súd, vstávajte! A kde sú otcovia? Ani chalani tu nie sú. Čo sa deje? Au, moja noha. Au. Zmizol nám súd aj otcovia s chalanmi. To, to my sme im ukradli súd! Vyhrali sme! Počkajte, ale kde je ten náš súd? A toto nie je náš súd? Tento sme ukradli baranom! No. Počkajte, teraz sa tu akože čo stalo? Myslím, že ste si len ukradli súdky navzájom. Podľa zápisov o farskej kronike sa to vraj stávalo veľmi často.